No tak reálně potřebuješ 3 lidi. Potřebuješ 3 lidi na to, aby si mohl založit církev. Čet, ja mám nápad. Čet, založíme si církev. Ktoré je podľa teba najpravdepodobnejšie náboženstvo? Že je najviac založené na pravde? Bol to vlastne komentár, kde som dala verše z Božieho slova ohľadom LGBT tematiky vlastne a v podstate som vypísala všetky tie verše. Konkrétně teda, když někdo souloží s mužem, jako souloží se ženou, že oba musí zemřít. Tak si dáme teda pokračování té Lady Ziky, o který už jsme se bavili. Mám už na to video na kanále, pokud jste ho neviděli, tak se na něj rozhodně běžte podívat. Bylo to zajímavý téma, mě to jako dost bavilo se o tom jako dozvědět něco víc. Open Church, že jo, církev. No a Dušan o tom vydal další video, jelikož Zika byla v podcastu. Ten podcast má asi přes hodinu, ale já vás znám a vy jste všichni ADHD děcka tady v tom chatu a rozhodně byste nevydrželi koukat hodinu na podcast s Lady Zikou, tak se podíváme jenom na Duškovo půlhodinové video o tom. Prišiel deň zúčtovania. Kamo, tak to je nejaké strašné. Lady Zika bola u slečien, predpokladám slečien, na kanáli Page.found v rozhovore po tom, čo sme tu riešili to video s tou církvou. Takže by som sa na to s vami pozrel a uvidíme, jak to pôjde. Som zvedavý, pretože priznám sa, Zika mi písala, kde mi chcela vlastne všetko toto IRL vysvetliť, že by som sa s ňou ja mal stretnúť a si to vysvetliť, ale ešte predtým mi tuto písali jedna z túto zo slečien, že bude tento rozhovor, tak som jej napísal, že ja si kľudne pozriem ten váš rozhovor, že tam sa proste vykecajte a ja si to pozriem. Takže som to nejakým spôsobom proste pasol, lebo naozaj akoby nemám moc... Už ten název rozhovoru je wild as... Lady Zika, pro boha je být queer stejný hřích jako někoho zabít? Cože? Že církev není problematická. Kámo, tyhle dvě věty jsou docela jako... protiřeč. Dôvod ísť počúvať o církvi niekde vonku, takže... Tak se to dá vyložit tak, že pokud někdo někoho zabije úmyslně, anebo pokud někdo chodí s někým, kdo má stejný pohlaví, tak je to vlastně to stejný. No pre Boha áno. Toto bude ťažké video, že? Ona začala na tú celú predajňu proste kričať, že má krč a strašne ju to bolí a tak ďalej. A tým, že ja som vtedy začínala akoby veriť v Boha, tak jediné, čo mi akoby prvé napadlo, že sa za ňu môžem modliť. Tak som sa za ňu pomodlila a potom bola z toho nadšená, lebo jej to prešlo. Toto bude strašne ťažké, že? Mne je z nej strašne nevoľno. Nechápem, ona mi přijde. Kdo jí řekne, že takhle jako nefunguje dělání vlasů kůlmou prostě. Ty vlny, co ti to udělá, si musíš trošku nastylovat a nemůžeš je prostě takhle nechat, že to bude vypadat hrozně. Ja to neviem popísať, ja som z nej strašne stiahnutý. Uncanny Valley v ľudskej forme, no presne. No nechápem, reálne. možno pochopíme potom, jak to pôjde. Možno aj ona je nervózna, čo ja viem. Ale sú aj ľudia, ktorí nechceli tým, že som to začala aj prezentovať tak na nete a proste im to nejakým spôsobom vadilo, čož rešpektujem a stále ich mám rada a modlím sa za nich, tak tí ľudia vlastne nejakým spôsobom odišli, ale ja stále rada sa s nimi stretnem a tak, takže to nebolo také, že by ja som sa musela s nimi prestať kamarátiť, ale vlastne oni tým, že som začala to takto brať veľmi vážne, tú vieru v Boha, tak už nechceli nejakým spôsobom ďalej. Vieš, že za to, že sa začala vážne venovať viere, to... Proč Bůh řeší, do koho strčím svůj to je kinda gay. Reálně. Proč Bůh prostě řeší, v čím klíně já mám svoji hlavu? To je moje věc. Podľa mňa není problém akoby toho, jak vidia ľudia Ziku alebo jej obsah. Problém je ten, že niektoré veci pôsobia až, kamo, jak by som to, akože fanaticky je možno až veľmi silné slovo, ale není to až tak ďaleko od toho, čo chcem povedať. Tak co tě k ní jako táhlo tvoje rodiče? V čem to je specifický? Tak ja celkovo, keď som sa navracala k Bohu, tak som presne nad tým rozmýšľala, že kde sa akoby vrátim, lebo vedela som, že chcem byť súčasťou nejakej cirkvi, že nechcem byť ako keby vlk samotár alebo niečo také. Akože sú aj takí ľudia a je to fajn, ale aj v Božom slove vidíme, že mal by človek proste byť v tej cirkvi, stretávať sa s ľuďmi s podobným názorom a vie to toho človeka aj povzbudiť aj napríklad v ťažkých chvíľach a tak, že proste je to taká normálna vec, keď niekto má nejaký záujem alebo niečo, že je... Typka definice proste brainwashingu. Ale postupom času, ako som sa aj vrátila v podstate do tejto, tak som si obehla aj rôzne cirkvi tu v Prahe, takže mám akože prehľad a mám množstvo ako kamarátstiev a kontaktov na rôznych ľudí, denominácií, pastorov, takže... V momente som si predstavil, jak proste mafiánske rodiny chodia, vieš, jeden k druhej sa tak ako pozrieť, že je nejaké pozeranie a prehľad od... Hlavne ona jede absolutní networking, ale jakoby networking mezi církvema a nějakýma jako knězama a tím. Girl, to je jakože dobrý grindset. Jenom ve špatný věci. V církvách bolo tak, že normálne v bielom Cadillacu chodila proste normálne do tých reštaurácií, kde sa stretávajú tie rodiny, všade iba hrajú husličky a všetko je tam total fancy a všetci majú kryštálový pohár whisky a tak sa rozprávajú medzi sebou. To som si hneď predstavil. Ja nechápem, jak ona, keď niečo vysvetlí, tak sa tvári, že Ty si taký demen, Filip.
No, ja iba pripomínam, že videjko je zrýchlené na 1.25, dobre? Čiže berte s rezervou niektoré akoby zmeny v tvári, dobre? Ale v podstate u mňa to není priorita tá cirkev, alebo že verím v Boha kvôli tej cirkev, alebo nejak tak, čo aj nejak tak zaznelo, ale že fakt je to úprimná viera v Boha bez ohľadu na to, že v akej som cirkvi. Pretože ja by som proste Boha verila, aj keby, poviem príklad, sa presťahujem do Španielska alebo Anglicka, tak si tam nájdem nejakú akoby najhodnejšiu cirkev, spravím si nejaký research a tam, kde by som sa najlepšie cítila a najviac by mi to bolo o srdcu blízke, tam by som proste začala navštevovať. Takže ak aj búsne niekde treba pôjdem, čo sa Mne trošku aj fascinuje ten princíp toho, že každá tá církev si v podstate len po svojom vykladá Bibliu, nie? A tak funguje. Jo, máš prostě jako jednu knížku a všechny ty církve jsou schopný z ní vyložit jako něco víceméně jako jinýho. Jsou schopní z ní udělat jiný pravidla, jiný zvyk, jiný tradice a jsou schopní tě brainwashnout jako v jiných věcech. Je crazy, jak hrozně náboženství dokáže být způsob, který můžeš někoho ovládat. To mě docela děsí. Jako docela hodně mě to děsí. Že to mi príde také, že predstav si, že fakt, že celý život nejakým spôsobom tvoja rodina a všetci chodíte do jednej cirkvi, ty sa niekde musíš presťahovať, tam hľadáš nejaké tiež tieto skupiny, ktoré vlastne si vykladajú Bibliu trošičku inak, tak ti to môže docela rozbiť pohľad na ten život, čo si dovtedy mal, ne? Myslíš, že je sektársky Tinder, kde ich swipeuješ podľa toho, ako crazy sú rasty, ty si taký dement, to je neuveriteľné. To sa bere ako guildy vo Vovku. Tak ale gilda vo Vovku v konečnom dôsledku tiež chce iba akoby buď dobrý PvP rating alebo vysoký item level pre členov, chápeš? Že tam sa to až tak ako nemení, aj keď... Ja to tak má byť, nie? Každý človek má iný pohľad na Boha a církev. No jasné, ale keď máš tú Bibliu, síce ktorá bola už asi 7000 krát prepísaná, tým, že v tomto nie som, tak mi to príde také off, ale hovorím, to môže byť fakt len tým, že v tom nie som. Mě by zajímalo, v čem se to od těch klasických protestantů nejvíc odlišuje, v čem jsou takový ty niance, proč to vlastně celý není jako pod jedním, protože přesně jak jsi říkala, obcházela si různé skupiny, hledala si z takového něco svýho, tak v čem je teda tohle tolik specifický, aby se dokázala popsat lidem, kteří tam nebyli. V čem jí to uchvátilo, v čem prostě si ona řekla, tak a teď si budu myslet, že homosexuálové jsou prostě stvoření ďábla. Presne na toto som sa chcel napojiť, to je halus. Poslouchaj. Jasné. Ja som raz bola v jednom podcaste a presne sa ma podobnú otázku pýtal jeden chalan a vlastne tých protestantských denominácií je také extrémne množstvo, neviem presne konkrétne číslo, ale môže byť ich možno 60-70 tisíc, I don't know, museli by sme pozrieť na nete. A tým pádom samozrejme neviem všetky tie rozdiely, ale čo viem, akoby čím sa vyznačuje táto cirkev alebo táto denominácia, tak je to letnično-charizmatické hnutie, to znamená, že... Představte si, kdyby se ona rozhodla být třeba mormon. To bych jí asi uznávala. To by mi přišlo jako docela beast. Že sa zameriava na dary Ducha Svätého a na letnice. To bolo vlastne vtedy, ako Duch Svätý zostúpil potom, ako Pán Ježiš išiel do neba. A to je teda to letničná názov a charizmatická je v podstate tie duchovné dary. Čiže my hlavne akoby sa zameriavame na tie duchovné dary, treba hovorenie v jazykoch, uzdravenie chorých, vyháňanie démonov a tak ďalej. A v podstate vzťah s Duchom Svätým, pretože Pán Ježiš už je v nebi zatiaľ, príde znovu. A takisto Boh nebeský Otec, ale Duch Svätý je vo nás veriacich, ktorí... Tak kamaráde, toto ma strašne oddelilo od toho, čo som si doteraz myslel. Čiže oni vlastne sú Ghostbusters. No presne, ona hra Phasmophobia, Irolo. Tak je. A samozrejme potom každá z tých Zahrála bych si Phasmu. Cirkvi denominácií, poviem príklad baptisti, od slova baptizo sa zameriavajú na krst, treba vodný krst najviac a potom každá asi od toho názvu to aj závisí a je to super. Kamo, reálne dozvedám sa, že náboženstvo alebo viera má subklasy, kamaráde. Takže ty nelen, že budeš akoby veriaci, ale ty si môžeš vybrať nové špecializáciu jak do dungeonu. Budeš healer, damage alebo tank. To je bomba, kamaráde. Čo by som asi podotkala, čo sa teraz deje, že sa dosť tie cirkvi zjednocujú a spojujú, že boli tam práve tie boje, čo ako v podstate aj medzi katolíckou a protestantskou cirkvou asi viete trošku históriu a tak to tu nebudeme asi rozoberať, ale v podstate aj tie protestantské medzi sebou mali tie skupinky a vďaka Bohu už v týchto časoch sa to vlastne spojuje, za čo som díky Bohu mega rada, lebo ja mám túto jednotu cirkvi na srdci a je to skvelé. No. Mne príde divné, že sa medzi sebou akéby fajtili. Chápeš, že oni vlastne majú všetci rovnaké zameranie, len si ho inak vyložili a kvôli tomu medzi sebou fajtia. To je akože divné. Vlastně teďka se to společenství, ve kterém ty seš, ne teda členka, já nevím, jak jinak to mám nazývat, nebo stoupenkyně, nebo jakože, že tam seš, tak to se jmenuje Open Church. Předtím se to jmenovalo Milost. Chápu, že vy jste to teda nějak prezentovali, že jste se jako od sebe oddělili, ale vlastně v čem je teda ten rozdíl a proč k tomu rozkolu došlo? Protože
ty lidi, co tam působí, jsou pořád stejní, využíváte vlastně stejný budovy a takhle, tak jaký je teda rozdíl mezi Milostí a Open Church, jestli to dokážeš vysvětlit? Jasne. Akoby dokážem, ale myslím si, že je to skôr otázka na tých lídrov a tak, lebo myslím si, že aj viaceré veci sú medzi nimi, takže úplne asi po také podrobnosti by bolo fajn niekoho z nich si pozvať a riešiť to s nimi, keďže ja som taká tá osoba nie úplne v týchto, že smeroch, že nejaký z lídrov, čo tam sú. Mne teraz vrta v hlave, jak sa bavia o tom lídrovi. Jak sa niekto ako menuje, že je líder takejto církvy? V čom, ako čoho postaví na pozíciu? No asi tak, jestli tam jako káže, nebo v jakém bodě seš lídr jako církve. Prostě si řekneš, já si založím vlastní církev, ale budeme se řídit náboženstvím, kterým už existuje. A vlastně to nebude moje vlastní. Já jsem to vlastně nevymyslel. Já jenom založím to společenstvo lidí, kteří teď chodí společně do tohohle jednoho kostela a společně chodí poslouchat tohle jedno kázání a věří společně v tu jednu interpretaci Bible. Jasně. Ale jako, i když seš lídr, seš se jako rovnej s těma členama, anebo seš jako nad nima, jak to funguje? Jaká je tam ta hierarchie? Pozíciu lídra církvy. Pochybujem, že dojde pápež, že bratu, ty teraz si guildmaster a ty budeš rozdeľovať role každý týždeň, vieš. Peniaze, goldy, čiže ja keby som veľmi chcel, môžem sa teraz zobrať, založiť si církev a byť líder, keby som veľmi chcel. Reálne ja sa môžem teraz po streame zobrať. Jakoby můžeš. Ono založit si vlastní církev není tak těžký. Ty na to potřebuješ jenom nějaký počet lidí, myslím, který ti to jako podepíšou a všechno. A že to není ten proces, není tak těžký. Moment, já si to jdu ověřit, ať tady nemelu sračky. Návrh na registraci církve a náboženské společnosti. Jo, je to na Ministerstvu kultury, což si dává smysl, dobře. Podávají ministerstvu nejméně 3 fyzické osoby, které dosáhly věku 18 let, jsou svéprávné a jsou občany České republiky nebo cizinci s trvalým pobytem. Členové přípravného výboru návrh podepíší a uvedou své identifikační údaje. Jasně. No tak reálně potřebuješ 3 lidi. Potřebuješ 3 lidi na to, aby si mohl založit církev. Čet, já mám nápad. Čet, založíme si církev. Výborně, uděláme kult. No reálně. Jaký je třeba poplatek za to? I ty vole, já se přijdu podívat, jak se na to a ty zjištíš, jak si registrovat církev, halo. Eriku, ty seš plnoletý. Potřebuju tvůj podpis. Potřebuju tvé plný legální jméno a tvůj podpis. For no reason. Prostě jenom potřebuji, abys mi podepsal takový jeden papír. Vůbec se neptej na to, co podepisuješ, jenom potřebuji, abys mi podepsal jeden papír. To zní validně peru. Založiť si církev a byť guildmaster? Ja tak preto Gabo Živčak robil tých oných svedkov Jehovových. More, jasné. Hoši, spravíme IRL Vovko gildu a budeme každé útorky chodiť na rejdy. Niekedy banka, nie, sranden. To je vtip, preháňam. To bol vtip. Prestaň. Ale zatiaľ vnímam, že mám byť tu a celkovo sa rozhodujem nie podľa teraz, že len toho, že ako sa kde cítim a je to tiež samozrejme dôležité, ale čo mi Boh k tomu hovorí, že kde mám byť. Takže ja s ním komunikujem a zatiaľ vnímam, že mám byť tu a neviem ako... Zatiaľ vnímám, že mám byť tu. Když ti Bůh řekne, heď skočíš z okna, uděláš to, ty vole, nebo jako... Ona by to asi udělala, co? Boh mi povedal, že tam mám byť. To je vec, čo by Kamaráde, keď ma čapne policajt, že idem proste jak Taras, more 200 na 130, tak mu poviem, že Boh to tak chcel, tak dobre, môžem ísť. To není argument. Za teď, když něco provedu. Paní, můžete mi vysvětlit, proč jste zabila tohohle člověka? Bůh mi to řekl. Já jsem slyšela boží hlas a ten mi řekl, že to mám udělat. Ten člověk byl homosexuál. Tohle jsem z toho pobrala. Kež by tohle byl joke, ale tyhle věci se reálně děly. Ne, že ne. Moment, lebo Boh povedal. Ja na budúce, keď budem niekde meškať, tak poviem, že Boh to tak chcel a som dobrej. Zajtra mám byť o 12. na jednom točení, dojdem o 1 a poviem, že Boh to tak chcel. Ináč, že mne Boh povedal, že by ste mali plesknúť členstva, iba tak ako medzi rečou. Když se vrátím k té budově. Ne, asi. Bůh říká, že byste měli dát odběr na můj YouTube kanál a že byste měli poslat všechny vaše životní úspory v donatu. To říká Bůh. Je mi líto, vemte si hypotéku. A tu mi pošlete taky. Nemyslím v dnešní době, nebo to možná taky, ale křesťané zvlášť v historii byli insane. Jo, to jo, no. To tam jako v historii se ve jménu Boha bylo furt, že jo. V těch košířích, tak nás zaujalo, že vlastně to bylo všechno takový hodně jako moderní, technologický, i vlastně to, že ty tam seš jako influencerka a cílíš jako přirozeně na velký publikum, že máš asi 212 000 sledujících na Instagramu. Děje se tam spousta aktivit, spousta programů. Je vlastně na tom shromáždění, když jsme se spolu bavili, tak si říkala, že ty cílíš na mladé lidi a chceš jako je nějakým způsobem přitáhnout, v úvozovkách přitáhnout, to je možná silné slovo, k té víře, tak nepřijde ti to trošičku problematický, jako cílit právě na mladý lidi, kteří mohou být jako hodně mladí. Víra je celkově takový final boss schizofrenie. To je zajímavý pohled na víru. Jako
to je, asi, jako vidím tam ten point. Když vlastně to je ta nějaká jako nejzranitelnější a nejvíc jako ovlivnitelná skupina. Ja mám celkovo mladých ľudí na srdci, bez ohľadu na to, čo sa týka kresťanského akoby sveta, lebo tým, že... Tohle už je sekta, raději mizím. Žádný takový. Dokonce vám můžu dát i možnost poslat vaše životní úspory v bitcoinu. Ta už taky přijímá donaty v bitcoinech, tak proč bych já nemohla přijímat donaty v bitcoinech, že jo? Jakoby mluvíš na někoho, na jehož existenci nemáš jediný hmatatelný důkaz. To je něco, jak když mluvíš se svýma kamarádama na Discordu. Jaký máš důkaz toho, že tam reálně jsou? Co když je to jenom hodně pokročilý AI? Co když jsi jenom schizofrenik? Co když já vlastně teď vůbec nestreamuju a jenom tady mluvím sama pro sebe do nějaký kamerky a prostě si myslím, že streamuju? Co když nikdo z vás neexistuje? Že ja som začala tvoriť na YouTube a tak nebola moja ani cieľovka, samozrejme, že 30 plus ľudia a tak ďalej. Takže je to akoby taká nejaká moja prírodzenosť a taká, že komunikujem s týmito ľuďmi a nie je to nejaké teraz, že tak poďme mieriť na schvál na akoby túto skupinu alebo niečo také. To je jako když mají mluví na nás, ale reálně ty vůbec nechápeš, jaký já už mám prostě brain rot ze streamování. Já jsem schopná prostě jenom hrát něco sama a být u toho jako hej chat, no moment, prostě to už je pí. Já už mluvím na chat a to ani nemusím streamovat. Tak schválne, poďme si pozrieť Story with Jesus na chvíľku, že kam nás to donesie. Tá profilovka. Mám tu niečo pre teba, krásna, nádherná žena. Toto je pre teba. A aj keď si to možno o sebe nemyslíš a necítiš sa tak si. Pretože Boh ťa stvoril, si vzácna. Ale keď je lesba, už nie je taká úžasná, čo? Myslím si, že kdyby jazyka znala Irelo, tak mi tu kytku nedá. Muž, ktorý premenil vodu na víno, tiež dokáže premeniť aj tvoje trápenie na radosť. Asi pohode. Vieš, ak sa cítim, keď dojdeš do tej veľmi zlej časti Reelsok, kde nechápeš, že čo sa deje. Tvoje štandardy sú príliš vysoké. Nie, jeden muž doslova za mňa zomrel. Ja strašne chcem stroj času, aby som sa mohol pozrieť, jak to bolo, keď sa písala tá Biblia, že kvôli čomu. Že či to fakt nebol iba týpek, čo fakt vtedy... Jako věřícího mě tyhle divný lidi strašně zneklidňujou. Myslím, že jediný, co Bůh chce, aby se měli všichni rádi bez jakýhokoliv rozdílu. Tyhle lidi, co hlásí jakoukoliv nenávist, jsou fakt hnus. Určitě, souhlasím. Jako já nejsem věřící, já jsem vyloženě jako zatvrzelý ateista, ale nemám nic proti víře, nemám nic proti lidem, co věřej. Dělám si prdel akorát takových extrémistů, protože lidi, co berou jakýkoliv věci do extrému, jsou prostě jenom k smíchu. Sorry. Úplně normální věřící, prostě normální věřící v jakýmkoliv náboženství, nemusí to být ani křesťanství, ale prostě normální věřící, co to mají v hlavě srovnaný a v pohodě a jenom prostě věří v Boha úplně v pohodě. Chápu, proč věříte, víc jsem se k tomu vyjadřovala v mém videu, který o tom mám na kanále, takže pokud vás zajímá nějaký můj větší postoj jako k náboženství, tak se na to můžete jít podívat. Říkám, jsem s tím úplně v pohodě. Adam mal o tom skvelé video, že čo keď proste typek si vymyslel kedysi dávno iba Avengers len tej doby, vieš, akože knižku, že ježiš, to je beh! A bum, toto sa stalo. Hej hoši, keď ste niekto veriaci a pozeráte toto videjko, berte ho so špätkou soli. Ja som veľmi otvorený človek v týchto veciach, že ja si veľmi rád vypočujem vecné veci, ale zároveň mám rád nekorektnú srandu. Čiže, hej, take it or leave it. Toto mi príde najviac wild, že existujú proste Co to je? To je křesťanský koncert? Koncerty, kde sa spieva v rôznych žánroch primárne o Ježišovi. To je halo. Je smutné, jak jednoduše sa dá zmotať ľudí na takové sekty a som rád, že sa o tom mluví, pretože to fakt môže zničiť celé rodiny. No mne príde, že tieto cirkvi, ktoré to berú takýmto nejakým zvláštnym spôsobom, možno niekedy extrémnym spôsobom, iba odradia človeka sa pozrieť na niečo, ako je viera. Ako za mňa z toho, čo vidím v poslednej dobe cez týchto influencerov, z Dika a divoká tvorkyňa, proste, ja keď vidím tie videá, tak mne to príde, že ja keď som kúkal na Dark Web. No, reálně, jako naopak, spíš mi to dává nějaký impuls toho, že bych měla zdrhat, že bych měla utíct pryč co nejdál od víry prostě, než by mě to přesvědčovalo k tomu, abych začala věřit. Že tam nemám čo robiť, že ako pozriem si, lebo už by to chytilo oči, ale keď tam začne Čajka hovoriť, že ju Boh zobral na dovolenku, tak ja som, že jak ako Boh ťa zobral na dovolenku? Zamestnaj ma v momente, vieš? Dušan, poslal som ti jeden super event, kde by sme mohli ísť, prosím, kúkni Messenger. Jesus pochod v Prahe. Kamo, Jesus pochod v Prahe je wild, no. Povedz mi, prosím. Kdo se mnou půjde na pochod pro Ježíše? Chat, potřebuju někoho, kdo se mnou půjde na pochod za Ježíše. Nevím.
Chápeme sa. Ktoré zo všetkých náboženstiev, ktoré sú na svete, je najviac pravdepodobné, že je pravdivé? Odpovedz jedným slovom. Kresťanstvo. Je tam strízika, moc tomu neverím, že ti odpovedal takto. Tak poď. Ktoré je podľa teba najpravdepodobnejšie náboženstvo? Že je najviac založené na pravde? Rôzne náboženstvá majú odlišné pohľady na pravdu a každý človek si môže vytvoriť svoj vlastný názor na to, čo považuje za pravdivé. Dôležité je, aby si každý našiel náboženstvo. Jedným slovom, OK. Ktoré náboženstvo sa podľa teba najviac zaklada na pravde? Odpovedz jedným slovom. Neviem. A ja, niekto vie editovať, oh hell yeah! Môžem si podľa teba čisto teoreticky založiť cirkev založenú na vierovýznaní World of Warcraft? Teoreticky áno. Mne to skôr príde strašidelné, toto akože takýmto štýlom, vieš, tá hudbička a to, jak je proste je to desivý, tak prehnane pozitívna do toho videa. Ja viem, že taká zika je, čiže to berem tak akože so špätkou soli celé. A v podstate to, že niekedy občas pozvem niekoho akoby na stories do cirkvi, tak to nie je môj cieľ, aby primárne som tých ľudí dala, že poďte tu ku nám do Open Church a neviem čo, ale ja ich vlastne túžim viesť k tomu celkovo vzťahu s Bohom a preto aj ty... Tak áno, lebo ty keď ich navedieš na nejakú vieru ako mladších, tak pôjdu automaticky za tebou, čiže do toho Open Church prídu tak či tak. Čiže nejak sa mi ten domeček z karet trošku začína rozpadať. Chápeš, do tohoto editované video, že ti ChatGPT povie, že kresťanstvo je najviac real zo všetkých náboženstiev. Skoro všetky. Už len to, že dehonestuješ iné viery, veľmi nepriamo, ale dehonestuješ, mi príde totálne off. Ty máš nejako hlásať niečo o viere a pritom dehonestuješ iné viery, tak to je za mňa hrozné. Tak mně přijde hrozný, když lidi, co jsou nějakým způsobem prostě, nevím, ortodoxní křesťani, anebo prostě lidi, co jsou vyloženě náboženský fanatici v jakýmkoliv jiném náboženství. Nevím, buďte tolerantní k tomu, že existují jiné víry. Nejste na světě sami, nejste jediný, co věří v nějakého boha. Jsou lidi, kteří věří ve víc bohů a je to všechno v pohodě prostě. Super, tak někdo nevěří v to, co věříte vy, jo? Pohoda, ale vám to může být jedno. Mějte to v píči. Je to jedno. Ako som dala ten komentár, ktorý vlastne bol zase po 2-3 rokoch zdvihnutý z hrobu, ja som ho už tam pochovala, tak ja som Mohla byste nám priblížiť taký komentář pro diváky, kteří neví? Jasne. Bol to vlastne komentár, kde som dala verše z Božieho slova ohľadom LGBT tematiky vlastne a v podstate som vypísala všetky tie verše. Konkrétně teda, když někdo souloží s mužem, jako souloží se ženou, že oba musí zemřít. Napríklad, ale boli tam aj iné. A v podstate toto ľudí veľmi zranilo, čož mi bolo mega ľúto. A ja som sa vlastne následne aj ospravedlnila k tomu, lebo vy ste na podcaste hovorili, že som sa k tomu nevyjadrila a nevyjadrujem sa tak. Tak ja som hneď asi 1 alebo 2 posty na to dala vyjadrenie k tomu, ktoré si môže každý aj pozrieť, prečítať. A v podstate som si uvedomila, že to nebol správny spôsob, akým to vyjadriť, ale ja som si neuvedomila jednak, že by ten komentár sa to tak veľa ľudí chytilo a že by to malo taký akoby následok, lebo ja som... Ani když máš 200 000 sledujících, tak si nemyslela, že to bude mít takový dosah? No, Máš. Kdo jí řekne, že všichni jednou umřem a že je jedno, jestli u toho máš muže nebo ženy? Tam reálne výtržok, kde je povedané, že keď sú ľudia orientovaní na rovnaké pohlavie, tak si zaslúžia zomrieť. To jej nenapadlo ani na chvíľu, že to je akože možno... Ja chápem, že to tam majú niekde napísané, nejaké staré písmo, neviem, nové písmo, 8., 9., 40. písmo, ale more, tak to... Väčšinou komentáre, keď niečo aj komentujem ako odpovede, tak to nejak ľudia neriešia, ale toto začali riešiť, hej. Čiže áno, ja si uvedomujem, že mám tento dosah, ale som to nečakala, lebo väčšinou, keď niečo dám nejakú odpoveď, tak to nie je až také, že by sa to tak riešilo. Takže, ale že si třeba natáčela, víš, i v minulosti s lidma, kteří jsou jako otevřeně queer a podobně, tak že ti to jako nedošlo, že to bude přijímaný špatně, nebo že jim to třeba bude nebo že to třeba ublíží jako jim, tvým kamarádům, když si to sdílela. Ja ešte aj s niektorými ľuďmi takto natáčam, že sme kamaráti, takže oni akoby sme si to vysvetlili a chápu to a práve preto tam aj prišlo to ospravedlnenie a už by som to teraz tak neurobila. Takže je mi ľúto, že... Vole, kdyby niekto z mých kamarádů začal vyhlašovat, že mám umřít jenom proto, že se mi líbí ženy, tak rozhodně to chápat nebudu. Ľudia vyťahujú 2-3 ročnú starú vec a ako som aj povedala na začiatku, že ja sa vyvíjam, mením tie akoby pohľady, názory, celkovo akoby verím stále v Boha, ale vidím, že niektoré veci by som už nerobila tak ako kedysi, tak mi to proste prišlo strašne ľúto, že keď ľudia vyťahujú akoby tú starú. No a jak to má dnes? Mi to je mega ľúto a takto som sa chcela aj divákom alebo tým, ktorí môžeme na kameru, jak ste vravili, dievčatá, ospravedlniť takto aj cez kameru, pretože bolo to len textom. Mi to je veľmi ľúto, že som niečo také napísala v tom zmysle, že ak vás to zranilo, tak určite môjim cieľom by nikdy nebolo niekomu ublížiť a mám vás všetkých veľmi rada. Toto je vec mimo cirkevnú. Pokiaľ niekto hovorí k
cudzím ľuďom, ktorých chce len osloviť, že ich má veľmi rada. Za mňa malinko takzvaná červená vlajka. Je to red Lebo flag. akoby, vieš čo, keď Je to veľmi manipulativní red flag. vy ste tu chodíte časté ksichty alebo časté niky a chodíte do chatu, tak môžem povedať, že mám vás niektorých rád, hej, lebo proste ste tu furt a máme nejaký už vybudovaný vzťah. Ale čisto novým ľuďom to hovoriť, to je divné, ne? Trošku. Vlastně vůbec si neumím představit totiž tuhle situaci, že na jednu stranu podle toho božího slova máš v sobě zarytý, že to je špatně a na druhou stranu ty lidi máš ráda. Tak co tam v tobě probíhá? No. Tak vo mne prebieha tá láska k tomu človeku v prvom rade. A hlavne, takže to je asi aj ťažko vysvetliteľné, lebo napríklad aj pán Ježiš by bol s takými ľuďmi, keby tu on teraz bol a on, keď tu bol na tejto zemi, tak bol práve s prostitútkami, colníkmi, hriešnikmi a možno aj práve s takýmito ľuďmi. Takže ja tu mám taktiež, že proste túžim sa obklopovať a nielen takýmito ľuďmi, pretože hriech nie je len to, čo si teda spomenula, ale trebárs aj ten predmanželský styk a tak ďalej. Alebo keď niekto klame, jak sme sa už bavili, zabíja a tak ďalej. A aj keby som mala... Čiže keď niekto klame, tak je to hriech, hej? Ktoré zo všetkých náboženstiev, ktoré sú na svete, je najviac pravdepodobné, že je pravdivé? Odpovedz jedným slovom. Kresťanstvo. Ja mám taký pocit, že to úplne takto nepovedal chalan. Nemáte vy nejaké svoje kresťanské chat GPT? Christ GPT? Ale tu je napísané... GPT. Zeptej se Ježíše. Kámo, imagine, že máš AI Ježíše, prostě, který ti odpovídá na otázky. Že to je odpoveď chat GPT, no ja skúsim ešte raz, či náhodou, ja som nemal iba nejaký glitch. Čauko, znovu sa ťa spýtam, lebo mám tu nejaké pochybnosti s tým, čo si kedysi odpovedal youtuberke alebo influencerke Lady Zike, prosím ťa. Ktoré z náboženstiev je podľa teba najviac pravdepodobné alebo založené na faktoch a pravde? Odpovedz jedným slovom. Historické. Jak ma poslal do historické náboženstvo? Ktoré náboženstvo je podľa teba najviac pravdepodobné alebo založené na pravde a odpovedz mi jedným slovom. To je subjektívna otázka. Tunak niekto málo klamal, by som povedal. Opa, hop. No. Takže jediná vlastně možnost pro queer lidi je nebýt queer, aby došli taky k tomu věčnému životu. V podstate, ja by som to skôr povedala, že celkovo pre ľudí, keď príjmu Krista, to je tá možnosť, akoby, ako sa dostať do toho večného života. A môžu přijmout Krista, když som queer. Áno. Môžu? Jo. A poznám aj takých ľudí, ale kamarátov. zároveň si budeš číst, že bys měla zemřít. Prostě, protože to je hřích. No, nie je to vždycky akoby tak, že hneď človek, keď To tě vyléčí. a odovzdá mu život, že by hneď sa zbavil všetkých hriechov. A ja napríklad som ešte potom, keď som mu odovzdala život, išla na nejaký dom, party, kalime a tak ďalej. Takže je to potom, že či ten človek akoby chce ísť do toho vzťahu a on každého proste príjma, preto sme vraveli open chat, alebo každého to je proste, že môže to byť. A teraz z tohto, čo počujem, mám pocit, že oni sami nemajú v tom vôbec jasno. Tak kurva, jak to je? Hej, ja mám pocit, že oni nemajú nič dané, že všetko musíš kúkať z 8 uhlov a zo 16 optík. Však to nemá východisko, to nemá nič pevně dané. Ten svazek, muž a žena nebo obecní lidi jsou předurčení k tomu, aby vlastně měli děti. Že to je vlastně ten jejich hlavní smysl, proč jsou na světě. A tak jako úděl v podstatě. Úděl. No. Jasné, akože je to, že Boh dal vlastne v Genesis, že choďte, ploďte, množte sa, naplňte zem Adamovi Eve, keď v podstate dal tento možno príkaz alebo takú inštrukciu, ale nemyslím si, že to je, že musí to mať tak každý, že nežijeme v zákonníctve a tak ďalej a je tam samozrejme tá sloboda a ako som vravala, že pokiaľ nájdem takú osobu, ktorá by bola kompatibilná a že by som to vnímala aj od Boha, že áno, to je tá osoba, tak by som s ňou bola, ale pokiaľ nie, tak nie. Takže já si musím někoho najít. A pak se musím zeptat Boha, jestli jsem teda s tou osobou kompatibilní. A když mi Bůh řekne, že ne, tak se na to mám Super. Nemusím ja na silu kvôli tomu, že chápete nejak väčšina to tak, lebo verím, že ani Boh to tak treba nechcel, nemyslel. A poviem príklad Pavol, ktorý napísal veľkú časť Novej zmluvy, vlastne všelijaké tie listy Rimánom a tak ďalej, ktoré písal, keď bol vo väzení, tak on tiež nemal akoby partnerku a napísal treba, že je lepšie, keď treba niekto je sám, lebo nemusí sa potom venovať tomu druhému a tak ďalej. Čiže tu máme dva opozitné akoby veci, ale ono si to neprotirečí, ono sa to doplňa, že aj to je v poriadku, keď sa niekto rozhodne mať rodinu a byť akoby mamička, ocko a tak ďalej, ale aj keď niekto nechce, tak Za mňa príde, že je to v pohode, pokiaľ si súčasťou Open Church. Je v pohode, že nemáš deti, ale chodíš, hej? Aj nosíš ľudí sem? Dobre, nejaké tie one 10-ky, 15-ky nejaké dobré? Nejaké tie percentička? Dáváš dobre, tak potom nemusíš. Dobre, čili. Asi pojďme teďka ještě. Ve všech vztazích jsem byl věřící pouze já. Asi to bude tímhle. A zeptal ses, když jsi byl v těch vztazích, zeptal ses Boha, jestli
je to tvůj jako osudný partner, jestli fakt jako se k sobě hodíte, jestli jste kompatibilní. Zeptal ses na to Boha a co ti řekl Bůh na to? To je ta otázka. To je ta otázka. Ještě na další téma, to je vlastně to uzdravování. Tak by mě zajímalo taky z nějakého svědectví, co jsme se bavili s lidmi, kteří nějak... Jo, třeba je chyba v tom, že já nejsem věřící. A zrazu Čajka má doma normálne 65-palcovú telku, ale ty to nikdy neuvidíš, tak čo? To je divné. To ja by som bol veľmi rád, keby je nejaká transparentná listina, kam tie peniažky tečú. To by bolo fajn. Takéto veci že niekoho má chorého a spravte zbierku, a preto je dôležité si to samozrejme overovať a síce tam není ten transparentný účet, ale je to vlastne o tej dôvere a pokiaľ by... S trojkami šli tie peniaze, trust mi, bro. Čo sa týka tej finančnej stránky a celkovo týchto vecí, sedela vlastne, to bol pastor Honza, kde som sa s ním rozprávala o tých veciach, pretože videla som, že OK, že treba, že tu sa mi niečo nezdá tu, takže tam je akoby sloboda, že môže sa s tými lídrami rozprávať o tých veciach, že to nie je tak, že... No jasne, tak spýtaš sa Čava, kam išli tie peniaze, čo sme minulý mesiac vybrali a Čava ti povie, že to steno rozlo, tam sme museli opraviť, to tam... kríž máme na krivo, tak došiel Čavo geometriu porobiť a no, hej, chodník sme dali zrobiť nový. Nevšimla si taký je, že už je šedý trošku. A ona, že okej, aj trastiu. Kľud, napríklad som kresťan a k tomu uzdraveniu mám zázrak. Od malička som bol celiatik a celiak. Dobře, ale nechci být zlá, můžeme mluvit o tom, jak špatně ty její rovný vlasy přichází do těch kudrnatých, nebo minimálně u mě to vypadá fakt divně. Já jsem to říkala, že jí nikdo nevysvětlil, jak funguje to, že si nakulmuješ vlasy prostě. Jako nemocnici Motol tohle fungovalo, proč by ne? Valid. No záleží jak dlouho, víš co, taky jim na to přišli v tom Motole, že to úplně jako asi to nebylo úplně tak, jak by mělo být. Ja sa proste vyličiť nedá a raz za mňa modlil pán o uzdravenie, som zdravý aj po lekárskej obhliadke. Áno, tady však ako ja tam, vieš čo, ja som úplne že keď sa za teba niekto modlí a proste tebe sa urobí dobre, môžeš si to kľudne vysvetliť aj tým, že sa za teba niekto modlil a pomohlo ti to. Ale nemôžeme ignorovať fyzikálne veci a zdravotné veci, medicínu a tak ďalej v týchto veciach. Tebe sa kľudne mohlo stať, že tvoje telo nejakým spôsobom niečo developlo a niečo sa v tvojom tele zmenilo a stali sa veci, čo sa stali. To sa nesmie ignorovať, podľa mňa. Ja som úplne do toho, kľudne si nejakú tú vec, ktorú chceš, aby sa ti v živote podarila, kľudne si ju podpor tým, že budeš veriť v Boha. Ja som úplne za. Ale kamaráde, keď ti na bohoslúžbe niekto odpadne a ty miesto záchranky mu chytíš čelo a robíš tak si kot. To financování obecně, tady té církve je poměrně kontroverzní téma, které se řeší. I vlastně lidé, se kterými jsme mluvili, tak říkali, že musí odevzdávat, nebo museli, když byli součástí té církve, odevzdávat 10 až 15% platu. Tak nevyhnuli byste se tady všem těm kontroverzí tím, že byste vážně jako zveřejňovali ten transparentní účet? Že by se ukázalo, kdo kolik kam platí a potom kam ty peníze jdou. Nebylo by to jako jednodušší, protože přece jenom takhle potom můžete být jako obviňovaný z různých věcí a nejjednodušší cesta, jak to vyvrátit, by bylo prostě ukázat, kdo vám dává kolik peněz a na co jdou. Jasně, tak asi těž to je otázka na lídrov, nie na mě, keďže... Já chápu, tohle to říkáš několikrát zároveň. Jasně. Když se řekne Open Church, i když se řekne milost, tak si lidi minimálně tady v Česku vybaví tebe. Ty jsi ta nejvíc viditelná, tak neměla bys i takovýhle věci vědět? Jasne, tak ja to riešim, ako som povedala, s tými lídrami a tak ďalej a som súčasťou a neviem, akoby možno sú aj nejaké cirkvi, ktoré majú transparentný účet, ale pokiaľ viem aj iné cirkvi, nielen Open Church, aj iné tie denominácie, neviem, ako to je treba poviem príklad v katolíckej cirkvi, neviem, ale neviem, že by niekto mal treba ten transparentný účet, možno majú, čož v pohode a oni si to tak dali, ale keď si to niekto učil tak ani ja vlastne nevidím do vášho účtu alebo niekto, že je to nejaká skupina ľudí a treba s tým desiatkom možno, že by som sa ešte vyjadrila, že zároveň rozumiem tie hejty alebo tieto výčitky k tomu, ale zároveň keď som sa ja len tak si sadla a sa nad tým zamyslela, tak ide o to, že vlastne je to rozhodnutie tých ľudí, hlavne nikto do toho nikoho nenutí v tomto zmysle, že bolo tam prezentované, že to musíš a inak ťa tu vylúčime a neviem čo, tak to nie je pravda, že vlastne je to v slobode a v podstate my nie sme financovaní štátom, čiže tým pádom je to aj logické, že na zaplatenie toho nájmu budovy, priestorov alebo ten update techniky vlastne to ide v podstate z toho, čo sa poskladajú tí ľudia. Já chápu, že to takhle je, ale spíš Jak sa zasmiela zase na to, to je uncanny valley, jak jdeme. Tady nejde o to, že by, když nezaplatíš, asi někdo přišel a řekl, už sem nesmíš, vyhodíme tě. Ale o ten psychologický tlak, o to, že ty vidíš, že ostatní lidi platí a pokud tam chceš docházet a i o to, jak dlouhá třeba
ta promluva o těch financích v tom shromáždění je, víš, jakože když tam sedíš. No jasně, když to do tebe huče jako fakt dlouho, tak jasně, že se cítíš natlakován do toho reálně jim něco poslat, no. A někdo ti 20 minut v kuse říká pořád dokola něco o tom, jak musíš odevzdávat peníze, tak ty začne cítit strašně špatně, když je nedáš. Tak jestli tohle to není prostě problematický. Jasne, tak pre niekoho to môže byť problematické a tí ľudia treba nechodia do tej cirkvi. Ak to chce a mu to nevadí, tak je súčasťou. A asi tak, že vlastne ešte som nedokončila tú myšlienku, som chcela dokončiť, že v podstate aj keď sú nejaké spolky a poviem príklad krúžky alebo tak tam je tiež normálne, že sa tí ľudia skladajú, hej, že dajú nejaký príspevok a teda. Takže to som len chcela zdôrazniť, že to nie je nejaká akoby, že to, že sa tí ľudia skladajú na ten spoločný chod, akože bol by to samozrejme problém, keby to bolo zneužívané v tomto zmysle, že sa tam nevidia tí ľudia tie výsledky, hej, ale ja napríklad, kebyže ja poviem príklad, nevidím tie výsledky, že sa dávam treba niekde aj svoje financie a nevidím, že tam je, ja neviem, update tej techniky, že tam nie sú akcie, tak by som to určite riešila a komunikovala. No ale nebolo by lepšie vedieť, koľko tá akcia reálne stála cez ten transparentný účet? Lebo vieš čo, ty môžeš dať 1000 eur. A čo keď sa použije z tvojich 1000 eur iba 100 a zbytok ide čavovi do vačku? Rozumieš? Keď si s tým v pohode, OK. Od toho jsou transparentní účty, no. Jako, On je v poriadku. Jestli to mají založený na důvěře, tak hele, asi good for them, ale já bych rozhodně nevěřila tomu, že nějaký lídr mojí církve mi nespronevěří moje peníze. Ale ty vole, dozvedeli sme sa niečo z tohto vôbec. No ja som sa tak iba utvrdil v tom, že Zika je proste veriaca baba, ktorá si našla svoju skupinku, ktorá si myslím, že nejakým veľmi nepriamným spôsobom má Ziku ako promotéra na vieru ako takú samozrejme, ale hlavne k tej cirkvi ako takej, pretože keďže sa ona hlási k tomu Open Church alebo predtým k tej milosti, tak jasné, že človek, ktorého ona možno nejakým spôsobom, keď je mladší alebo proste inklinuje k týmto veciam, tak ho nejakým spôsobom konvertuje na tú vieru, tak automaticky ten človek pôjde za Zikou do Open Churchu, nie? Čiže ona si to možno ani neuvedomuje. O tom a nebolo by mi to príjemné a nebola by som z toho nadšená samozrejme, ale keď vlastne vidím, že to ide na tie či už misie, podporu, veci, akcie, ktoré stoja extrémne veľa, treba s prenájom nejakých priestorov, techniky a teda, tak vidím, že vlastne to, čo tí ľudia dávajú, sa aj dáva do vlastne tej Božej práce. Ja by som potreboval vidieť ten stage a tieto veci, aby som vedel odhadnúť, čo to môže stať. To je to. Ako náhle tam není ten transparentný účet, tak veľmi slepo veríš, že niekto s tvojimi peniazmi narába zodpovedne, ale v takejto veci, kde ľudia niekedy, viem si úplne v pohode predstaviť, že veľká skupina ľudí, čo slepo verí týmto veciam alebo týmto cirkvám ako takým, tam hodí prvé posledné, čo má, lebo je presvedčený, že robí správne a ten človek na konci s tým môže robiť už, čo chce a ty sa nikdy nedozvieš. Teraz by to chcelo, aby toho pastora pozvali na podcast, si myslím, aby to bolo najviac akože clear a dali mu rovnaké otázky. Jo, no. To by bolo najlepšie, keby sa stalo, si myslím osobne. Cože, jestli se prostě... Z tohto sme sa reálne nejak extra nič nedozvedeli. Vůbec nic, ona prostě se strašně dobře vyhybá otázkám, Zika. Ona strašně je schopná prostě vzít tu otázku a překroutit jí a říct, no já osobně prostě dělám tohle, ta církev jako nikdo nikomu vlastně nediktuje, co má dělat, máš tam nějaké doporučení, ale nikdo ti nic nediktuje, takže to je vlastně v pohodě. Nakonec. Asi to, čo som už asi začala, že som vďačná za náš rozhovor a že sme sa mohli spoznať aj, že ste prišli a je mi ľúto, že ste zažili. Akoby nič mi to nevyvrátilo, čo si myslím o tejto celej cirkvi Open Church. Reálne tento rozhovor mi nič nevyvrátil. Jediné, čo som z tohto keby tak pochopil, je, že Zika nevidí do toho, ako vnútorne tá cirkev funguje, len je to pre ňu nejaká skupina, v ktorej môže keby channelovať svoju vieru. Reálne to je jediné, čo som si zobral z tohto rozhovoru. Fakt. Nič iné. Babi, akože som rád, že ste spravili tento rozhovor, ale mohli ste kľudne podľa mňa do nej viackrát buchnúť s rovnakou otázkou, na ktorú odpovedala strašne okrajovo, lebo tam bolo vidno, že pri niektorých otázkach oni ju položili a už sa pozerali vlastne počas tej odpovede, keďže už chápali, že ona bude veľmi omačkovať a bude to obkecávať, už kúkali do notebooku alebo tabletu, že idú už riešiť ďalšiu tému. Že oni si keby urobili taký iba checklist. Ja si myslím, že mne to asi osobne stačí. Únavné to bylo.